Po polnoci sa v chrámoch rozozvučali zvony a bohoslužby sa niesli v slávnostnom duchu. Vzkriesenie Kristove, to je pilierom našej viery, na ktorom proste môžeme budovať, lebo na ktorom všetko stojí. Nebyť vzkriesenia, všetko by bolo márne a zbytočne, ako hovorí svätý apoštol Pavel. Sviatku Kristovho zmŕtvych stania predchádzal 7-týždňový prísny pôst. Veriaci sa ním telesne i duchovne pripravovali na najväčší sviatok v roku. Tak aj postom takým od jedla, ale aj takým duchovným postom, to proste sme sa tak sústreďovali na ten sviatok, aby sme privítali toto Kristovo vzkriesenie. V pravoslávnej Veľkej noci neodmysliteľne patrí posvetcovanie jedál. Ľudia si ich prinášajú v košíkoch. Hrudku, šunku, klobásy, vajíčka, maľované vajíčka, sír. Typické pre tento región je vajíčková hrudka, ktorá sa robí z vajíčok a molka. Klobásu, hrudku, šunku, vajíčka. Čo sa dá, to sa, na čo máme, to dávame. Smyslom posvedcovania týchto darov je, aby sme si uvedomali, že tieto dary sú nám dané od Hospoda Boha. Dôvodom neskoršieho slávenia Veľkej noci oproti iným kresťanským cirkvám je výpočet podľa starobilých kánonov. Tie boli stanovené v roku 325 na prvom všeobecnom sneme v Nicei. Rôzna páska sa musí stále svetiť po jarnej rovnodennosti, po splne mesiaca. Pokiaľ by prípadla aj po splne mesiaca, židovská páska zase sa prekladá o týždeň neskôr. V najbližších dňoch sa budú pravoslávni veriaci zdraviť pozdravom Kristus voskrese, Kristus stal z mŕtvych. Maroš Černý, RTVS.